takto by sa to malo robiť. Dnes už vlastne ponúkajú nám fotoaparáty, mobily, už aj automatický režim takého HDR.
zadizajnovaný a je tam meno majiteľa, ktorý to nejaká Maria 1907. Tento dom bol kúpený v Nižnom Mirošove v 38. a bol prenesený sem. Tuna bol postavený na novo a jeden z mála, ktorí prežili dukovskú operáciu, lebo tuna to bolo všetko rozbombardované. Potom si môžete všimnúť aj ten plech, keď si pozrete, tak tam uvidíte také maličké pláty a to je, keď bol prestrelaný alebo z granátu alebo z čoho. Čiže jeden z mála domov.